S priateľom sme sa k sebe presťahovali asi pred rokom. On sa z práce vracia okolo 5 a ja som väčšinou vždy doma. Som študentka, takže končím skôr ako on. Cesta domov mu trvá okolo pol hodiny a máme také pravidlo, že vždy keď vyráža, tak mi napíše. Už bolo takmer 5 hodín, keď som sa prezliekala u nás v spálni. V tomto čase bol už väčšinou na ceste domov, no dnes mi správa o tom, že vyráža ešte neprišla. Rozhodla som sa teda, že niečo málo poupratujem, než príde. V tom som z dolného poschodia započula buchnúť dvere. Možno ma chcel prekvapiť, pomyslela som si. Už som mu chcela zakričať na pozdrav, keď v tom mi pípla SMS-ka. Už vyrážam, Zlatko, prepáč, zdržal som sa v práci. Roztrasenými prstami som mu odpísala. Ty si ešte v práci? Odpoveď mi prišla takmer okamžite. Áno, za takú polhodinku som doma. Keď to však nebol on, kto pred chvíľou vošiel vchodovými dverami. Utekala som sa schovať do skrine a napísala som mu. Rýchlo zavolaj políciu, niekto je u nás v dome. O 15 minút som stála s policajným strážnikom pred našim domom. Povedal mi, že na bezpečnostných kamerách bol zachytený zločinec, ktorého už dlho hľadajú. A ja som len uvažovala nad tým, čo by sa stalo, ak by mi priateľ napísal o pár sekúnd neskôr.